Skôr ako začne víkend, vypočujte si ešte najnovšie správy. Rusko dodalo do našej krajiny ďalšiu zásielku vakcín Sputnik V, čo bolo príležitosťou, aby sa prezident Alexander Vučić stretol s ruským veľvyslancom v Belehrade Aleksandrom Bocan-Charčenkom a okrem iného sa mu poďakoval za túto dodávku. Spolu prerokovali aj plánované pokračovanie dialógu medzi Belehradom a Prištinou, pričom ruský veľvyslanec potvrdil aktívnu podporu svojej krajiny pri obhajobe norie medzinárodného práva, respektíve územnej integrity Srbska. Počet zaočkovaných vo veku od 18 do 30 rokov bol od začiatku imunizácie okolo 10% a teraz je to o niečo viac než 13%. Je to dobrý pokrok, tvrdí šéf všetkých očkovacích stredísk v Belehrade Zoran Bekič. Podľa jeho mienky mládež pochopila, že sa koronavírusu zbavíme len tak, že sa v čo najhojnejšom počte dáme zaočkovať. Viacmesačná skúsenosť s očkovaním nasvedčuje tomu, že v našej krajine sme nemali výraznejšie nežiadúce účinky. Pre spresnenie, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 189 ľudí, z nich 330 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 11 ľudí s touto diagnózou zomrelo. Dnes o 10. hodine do obeda sa divadelná sála v Starej Pazove do tretiny naplnila. V hľadisku boli žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a niekoľko rodičov a príbuzných. Starší žiaci tejto základnej školy pod vedením režiséra Ivana Ječmena sa na javisku predstavili s hrou Cesta k šťastiu. Predstavenie, ktoré vzniklo na základe predlohy Jána Uličianského, nacvičili žiaci ešte pred vypuknutím korony, ale počas epidémie nemohli nikde vystupovať. Preto teraz, keď sa epidemiologická situácia výrazne zlepšila a na jeseň sú ohlásené niektoré divadelné festivaly, súbor hru osviežil a v spolupráci s RTV Stará Pazova sa celé predstavenie nahralo na videozáznam pre prípadné potreby do budúcnosti. V hre vystupuje 14 detí z 2. stupňa. Príbeh rozpráva o kráľovnej, ktorá nebola šťastná a vyslala námorníkov do sveta, aby jej priniesli tri dôležité zložky pre elixír šťastia. Hlavnou myšlienkou predstavenia je, že v živote nie sú potrebné zázračné nápoje a netreba na šťastie čakať, že nám ho donesie niekto druhý, ale treba si užívať dobrodružstva a priateľstvo hneď teraz. Potlesk publika potvrdil, že sa niekoľkomesačná námaha súboru vyplatila. Dnes a zajtra vo Valjeve sa koná 52. ročník prehliadky recitátorov Srbska Pesniče národa Mok. Zo staropazovskej obce sa tu zúčastňujú Lora Meršaková, ktorá je z gymnázia Branka Radičeviča, a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zastupujú Jana Rumanová a Andrej Simendič. Tohto roku je prehliadka kvôli epidemiologickej situácii zorganizovaná online. Dnes si pripomíname Svetový deň motýľov, ktorí svojou krásou očarujú svet. Cieľom je zvyšovať povedomie občanov o ich ochrane. V Srbsku sa výskumom motýľov zaoberá združenie Habibrod, ktorého členom sú aj dvaja staropazovčania Boženka Hricová a Alexander Bako. Hricová motýľov najmä fotografuje a do publikácie Leptiry vlasine, ktorá vyšla začiatkom roka, pripravila časť o nočných motýľoch. Bako sa môže pochváliť zbierkou vyše 4000 motýľov z celého sveta a v poslednom čase sa čoraz viac venuje pozorovaním nočných motýľov v lokálnom teréne. V poslednom čase je mnoho motýľov ohrozených aj kvôli používaniu pesticídov, aj kvôli zmenám klímy. Nadrozmerný odpad sa zo Starej Pazovy už odvážal minulú sobotu a zajtra 29. mája verejnokomunálny podnik Čistoťa plánuje vynášať nadrozmerný odpad zo Surduku, Belegiša, Starých a Nových Bánoviec. Odpad treba vyniesť už dnes večer alebo zajtra ráno do 7. hodiny. V 37. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v sobotu bude hostiť družstvo 1. maj z Rumy. Dunaj bude hosťovať v Sombore a Jednota na svojom teréne privíta Slogu z Čonopľa. V 33. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh po Dunavac v nedeľu bude hosťovať v Mačvanskej Mitrovici. Sremac privíta Mladosť z Váčkeho Jarku, Radničky bude hrať v Šajkaši a Jadran v Temeríne si zahrá proti Sloge. Všetky zápasy začínajú o 17.30. Víkend polooblačný, po obidva dni viac slnka do obeda, po obede už len oblaky. Teploty od minimálnych 9-10 stupňov po maximálnych 22 v sobotu a 19 stupňov v nedeľu. Vietor cez víkend mierny, severozápadný.
A kto oslavuje, to sa hneď dozvieme. Dnes je v kalendári meno William, zajtra Vilma a Amanda a v nedeľu Ferdinand. Všetko najlepšie a z redakcie RTV želáme krásny víkend.